To, na čo sa práve dívate, je moja ruka a to množstvo tých znamienok je dosť znepokojujúce, no minimálne pre mňa. Ja som veľmi rada, že dnes práve pani doktorka Novotná nám povie, čo máme robiť v prípade, že máte taký strach zo znamienok ako ja. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak čo majú robiť naši diváci, ak majú taký istý strach zo znamienok? Teraz je vhodné obdobie na odstraňovanie znamienok, takže samozrejme takému odstraneniu vlastne musí predchádzať vyšetrenie, takže navštíviť svojho dermatológa, ten ho vyšetrí buď dermatoskopom alebo digitálnou kamerou, nasníma znamienko, vyšetrí priamo na koži a potom ten postup je odlišný. Buď znamienko necháme tak, len ho pozorujeme, alebo v tom horšom prípade, ak je tam podozrenie, že by znamienko mohlo byť potenciálne nie dobré pre toho pacienta, tak odporúči chirurgické odstránenie a histologické vyšetrenie. Kedy je to znamienko nebezpečné? Tie kritériá sú síce nejaké stanovené, ale napriek tomu ten priebeh môže byť úplne neštandardný. To znamená, malé, drobné znamienko môže byť veľmi nebezpečné a veľký škaredý pigmentový flak, ktorý je rôznofarebný a proste mení sa, svrbí, krváca, môže byť úplne neškodný. Ale v princípe platia tie pravidlá, ak pozorujeme, že znamienko je asymetrické, to znamená, keď spravíme pravítkom čiaru v strede, tak nie je rovnaké na jednej, na druhej strane, má nepravidelný okraj, má nepravidelnú farebnosť, nejakým spôsobom sa začalo meniť, to sú všetko varovné príznaky na to, aby pacient navštívil dermatológa. Určite ťa už navštívili aj takí pacienti, ktorí prišli s tým, že som si to rozškrabal, to znamienko. 90% týchto prípadov je naozaj sa jedná o estetické výrastky, ktoré vlastne len mechanicky sú dráždené, že vyčnívajú nadkožu, preto sú aj predmetom toho mechanického poškodenia, takže tie krásne odstraníme laserom a vlastne zabránime tak chronickému dráždeniu, ktoré by mohlo v budúcnosti vyprovokovať nejaké závažnejšie ochorenie. Poďme ešte v skratke na deti. Aj tie asi majú znamienka, dajú sa odstraňovať napríklad aj chirurgicky. Hej, odstraňujú sa. Dlho platila vlastne v medicíne aj v dermatológii taká teória a aj prax, že maligný melanom je extrémnou raritou u detí, že sa proste takmer nevyskytuje, že dermatológ takmer na neho ani nemusel myslieť. Z nejakého dôvodu sa situácia zmenila, už sa týka aj detí, tento výskyt maligného melanomu, takže musíme na neho myslieť aj u menších detí. Čo sa týka toho odstraňovania, pokiaľ je to nevyhnutné, znamienko sa odstraňuje kedykoľvek. Bez ohľadu na ročné obdobie, bez ohľadu na vek. Pokiaľ je to z estetických dôvodov, tak sa odstraňuje pred pubertou alebo po puberte. Ja ti veľmi pekne ďakujem za tieto vyčerpávajúce odpovede. Dúfam, milí priatelia, že vám sme trošku pomohli sa opäť zorientovať na poli estetickej medicíny. Vidíme sa o týždeň a budeme sa rozprávať o laseroch. Pekné ráno.